Ahojte všetci, som Vinona a my sa práve vrháme na tretiu časť nášho dielového let's playu. Tentokrát sú to zámky a toto je hra Lost Lands, prvá časť z asi 10, alebo neviem koľko ich je, ja viem o 10. Tieto hry nehrávam a zatiaľ sme zahrali 2 časti z tejto krásnej mapky. Les v prvý deň, hory sme zahrali druhý deň a dneska sa teda vrháme na zámky. Pôvodne som si myslela, že vlastne zvládneme za jeden deň vlastne zvládnem nahrať 2 let's play, ale nepodarilo sa, tak nahrávam v priebehu 3 dní tento let's play, takže poďme ďalej. Dobre, tu už niečo zbierame, vidíme bazilierf. Basreliev. Budem to volať bazilierf, lebo stredné Slovensko sa činí. Áno, nediskriminujem. Ja som rodák. Fajn, takže tu sú nejaké divné symboly. Tu niečo vidíme v snehu. Tu niečo není odkryté, ale budú tam symboly. Ty tiež nič, no. Tak poďme ďalej. Príbeh. Dneska sme tu žiadny ešte nemali. Prečo? Viem, že v lese tých príbehov bolo fakt požehnanie a v horách bol, že jeden, takže ja pevne verím, že aj tuto ostane ten jeden. Máme diagram z toho divného výťahu. Poďme teraz sem, pozrieme sa. Chňapka, ponožky, blablabla. Ja to veľmi nečítam, len občasne. Ja proste klikám a riešim neskôr. Takže kukuřice. Dobre. Sušené ryby. Aha, dobre. Nemôžem to klikať do nekonečna, už ma to nebaví kvázi. Toto nie je bohvie čo. Ešte motýl. Tu kurník môže byť motýl, však je tam zima. Kde je? Kebyže, čo ja viem, lampáš položím na husenicu. Aha, tu je. Som myslela, že ak je to husenica, dám lampáš. Ona dozrie na motýľa. Ako viem, že motýľa nedozrievajú, ale moja logika je moja logika. Mince sa budú hodiť. Sem ešte nemôžeme ísť, tak poďme sem cestou. Tu je niečo. Dobre, tu je tiež niečo. Tak nič. Tu nič. Tiež nič. Nič to nerobí. Tak môžeme ísť. Skúsime toto odhádzať. Myslím, že by nám to mohlo pomôcť. Chňapko, to asi nebudeme musieť brať. Kladivo. Myslel som, že tam bude meč, akože. Ty chceš kladivo? Kladivo vezme. Dobre. To niečo je akože hlavička. By som si ich mala tam poskladať. Zvádam niečo. Akože milujem tú animáciu, že je to proste tam dole, že vidno to telo. Akože to klobúk dole. Neviem, aká je stará táto hra, ale je to, že fakt premyslené, alebo sa mi strašne ľúbi Nemcami uhlíkom. Ako je tento detail spravený, že padne tam tá socha a ono je tam pekne vidieť ešte. Nevidíme bližšie? Nevidíme bližšie. Fajn. Ako sa stadiaľ to dostanem. Dobre. Hľadala som túto zelenú šípočku a tá tu nie je. Myslím tu, čo je tuto. Chvíľu to uvidíte. Mám teóriu a nezasekli sme sa v praším výťahu. Aha, tu je, vidíte? Tak, dobre, ideme na tieto sošky. Tie boli, tuším, tu. Hej. Dúfam, že nezachrípnem zase. Minule mi stačilo 16 minút na to, aby som zachrípla. Počkať, môžem ja položiť tú vec na hlavu? To sa mi ľúbi. Tak, poďme skladať. Tak. Nejako vajatavo to ide. Áno, stredné Slovensko.
hlasím sa do služieb, no. Bohužiaľ, stáva sa istý typ som človeka, no. Mám tu krásne tieto, ne? Takže moja najväčšia debilná vlastnosť je, že ja proste rozprávam a drbnem tam úplne iné slovo, jak ja potrebujem. Rozprávam ďalej. Stáva sa mi to akože furt, to mi pripomína fakt ten Sauronov oný. Mne najzaujímavejšie to, ja som čítala Pána prsteňov, ale ja som to v živote nevidela. Tie knihy mi fakt dali zabrať. Je to nepotrebujem ešte pozerať, mne sa to fakt nepáčilo. Áno, som výnimka a patrím medzi fakt málo ľudí, ale nebola som fanúšik, no. Dobře. Tuto chce. Tak. Dobre, túto časť máme. Tak, toto je tiež správne už. Aj toto. Tak. To je tiež správne. Toto som mala správne, ale som to zmenila. Lebo, no hej, som inteligentná proste. Takže nie som taký debil, zase hej. Ale inteligencia moja je, že no, veľmi inteligentná dneska. Á, to je ten pidižvík, akože najotrpelnejšia vec, to je jedna vec, čo som už vravela, je, že bad twin a good twin. A tu to proste je. Ale pozrite, sme dostali kľúčik, tak to sa mi ľúbi. Ne, ja si toto poistím ešte, lebo ja proste... Ja nenávidím jednu vec a tá jedna vec je vlastne to, že celú hru s niečím hráte, napríklad nožiček svoj máte proste, ktorým hráte už celú hru. To je taká jedna vec, ktorú ja celkom akože často robím. Ja si proste dokážem nájsť citový vzťah ku čomukoľvek. To je desivé. Okej. Aha, dobre. Tu sú nejaké runy. No, tak. A ja som to dala, spomňte pekne z hlavy. Dobre. Už sa mi to nevráti na to je dosť dôležitá vec. Nice. Ale čo som k tomu chcela ešte dodať je, že ja si dokážem nájsť citovú ku čomukoľvek. Ja proste nemám rada tie veci, čo mám už od začiatky hry, ja ich proste musím obetovať, že oni sa už nebudú, že oni sa tam zjavia a potom už nie. A mne je potom tak strašne smutno. A ja dúfam, že sa to nestane s Tusovou. Ja dúfam, že mi ostane do konca. Akože, poviem, že tento macko asi neviem, či bude použitý, ale viem, že sova asi raz zmizne. Nemyslím, že ostane ako domáce zvieratko. Nevadí. Dobre, toto som si asi zapamätala. Tak poďme.
Vidím, že som sa to nezapamätala dobre. Jo. Nejdem pozerať 10 reklam. A tak som si ešte toto pomýlila. Dobre, ale to jedno chápadlo som mala dobre. To jedno chápadlo má proste, že takto. Čo mám správne, to viem akože. Dobre, ja netuším. Tretí pokus. Toto sa fakt ťažko pamätá. Tak tretí pokus. Konečne. Nemám medicínsku pamäť, ale dokážem si veci zapamätať, keď mám na nejaký postup proste. Z letného pohľadu to viem. Ďalší príbeh, ako vidím. Duch sa vám nezjaví len tak. No, už som pozdravená, tak môžeme ísť ďalej. Takže, keď to už nepreskakujem, tak to nejdem preskakovať. Mám nahratý ešte aj úvod z toho začiatku. Ale už som unavená. Je 9:30 večer. A ja hrám Let's Play. Nevadí. Ešte, že je piatok. To je strašne smutné. Ja hrám v piatok večer. Let's Play. O 9:30. Akože myslím, že nebude už piatok večer, kým to ja nahrám, ale tak no. Je proste smutné, že nemám lepšie plány. Nevadí. Super, toto milujem. Neviem, prečo to má tento hlúpy oný. Dobre, máme tu už niečo. Toto tam drbníme, hej. Nech sa to topí. Sirík. Kto si dáme? Parmežan? Emmental, to nechceme. To nechutí. Už mi to začína jemnúčko liezť na nervičky. Netopierek, Ozzy Osbourne. Neviem, či som to vravela, ale budem vraviť, ale ja to proste musím povedať. Minulé bolo minulé, no. Minulé ako minulé už dávno nebolo. Naposledy, keď som bola v škole, to bolo aj. No. Minulé je trefné. To bolo. No. Neviem kedy. Si týždeň dozadu. 2. Prosím, moje spomínanie je strašné. Moja geniálna spolužiačka zahlásila, že netuší, kto je Ozzy Osbourne. Ona fakt nevie, kto je Ozzy Osbourne. Ona nepozná kráľa heavy metal, čierneho princa, či ako ho to volají ešte. Lebo ku mne sa nedostanú všetky tie reálne oslovenia. Lebo áno, bolo toho strašne veľa. Akože bola to
jedna z 3 celebritných smrtí, pri ktorými som plakala. Neviem. Asi nebolo viac. No, a bol tam akože Matthew Perry, tak všetci vieme, že kto je Matthew Perry, dúfam. Že Chandler sa to volá. A hej, z Priateľov seriál, neviem, staršia generácia, moja generácia, to pozná, neviem, či už v dnešnej dobe ešte takto pozerá Priateľov, že bola strašná škoda, ak nie, ale no tak keď niekomu sa nepáči, tak sa asi nepáči, s tým sa nerobí nič. Pri Priateľoch je to príliš také, neviem to presne popísať bez toho, aby som sa takomu vyhrážala, čiže vedela som, ako jedna autorka videí vlastne postala také video, že ak nemáte radi Priateľov TV seriál, tak by ste mali skúsiť ešte raz. Myslím, že toto je lepšie ako to, čo mňa napadalo. Máme Myšku, Myška nám pomôže. Nie. No tak Myšku už nemáme. Nemyslím, že ešte niekedy ju uvidíme. A tu je toto. Tu dáme lopatku turbíny a môžeme ísť sem. Symbol vzduchu. Neviem, či sme nemali. Aha, tu je niečo. Toto je nový typ rebusu, ten sme ešte nemali. To tam akože hovorí. Máme aj poháriky. Už môžem striezať hedne. Viac veci asi už nedostaneme. Tak asi musíme opraviť vzducholoď. Tak, no. Asi nemáme veľmi na výber. Áno, je september októbrový týždeň už, dobre, že nie. Je strašná svinská zima. Ale hej, moja logika mi vraví, proste len tak sama od seba. Čo by som si dala? A ja si proste kurník vyberám tú najdebilnejšiu vec, ktorá existuje. To sú tie Barbie Ice Poppy z Kiku. Hej, judžujte, ja vám nebránim, pretože nemyslím, že nejaký normálny človek by toto spravil. Vzhľadom na to, že je po angíne, pred angínou a vzhľadom na to, že očaká let's play ten večer nahrávať, takže hej, ja som mala skvelé nápady, ako vidíte. No. Čo už stáva sa? Zem. Dobre, teraz by som povedala, že asi môžeme spraviť tie poháriky, alebo ešte toto by som dala semka. Neviem, máme 2. Tak. Poďme. Teraz ideme spraviť poháriky do lesa. Myslím, že tento let's play bude dlhší. Neviem, že či bude nejaký veľmi dlhý, lebo vyzerá, že sme prešli už väčšinu toho zámku, je tam 7 tých vecí, čiže nemyslím, že bude zase 16 minútový, jak tie hory. Či 17, či koľko to vyšlo, neviem. Myslím, že bude taký dlhý, že 36 minút ako lesy, ale možno sa mýlim. Tu máme aj tento plánik, čiže vidíme, že tento je tady. To bude tento. Tak. Takto. Dobre, na prvú dobrú som si dobre tipla. To je uchvatné u mňa, to sa nestáva. Tu sú knižky. Tak toto bude asi... toto ide byť asi fakt najkrajší zo všetkých týchto rebusov. To sa mi strašne páči, takto prehazovať tieto knižky. Viem, že niečo podobné bolo v Garfieldovi Haunted House.
Neviem, či som taká stará, ale proste v mojom detstve sa hrali hry na Freeware. To bola taká stránka, teraz už nie je dostupná bez Flash Playera a neviem, či vôbec vlastne je ešte dostupný ten originál, na ktorom som sa ja hrávala. A vlastne to bolo moje detstvo, lebo na tom sme sa hrali toho Garfielda. Ona vyšla aj druhá časť, to sa pamätám. Boli tam aj rôzne iné hry, napríklad Wedding Lily a proste topka, že Slovensko boli na neviem, ako sa volá tá stránka, z nejaké kúkaj hry, či niečo podobné. Nemyslím, že sa to tak volalo, ale no tak mám taký pocit. A tam bola taká časť, že oddychovky. Tam boli tie najlepšie hry proste na prvej stránke. Tam boli také divné tváre na začiatku, ale tak to bola tá stránka, ja si to už nepamätám. Proste ten počítač, ktorý bol v domácnosti, nemal ani Windows, ten mal proste Linux, to sa tiež pamätám. Ale na tom sa najlepšie hrávali hry, akože zase. To bol môj prvý počítač, ale bol fakt skvelý. Letíme. Ja sa pamätám na tie hry, tam boli rôzne pucle, viem, že tam bolo také raining niečo. A áno, ešte jedna vec. Ešte stránka Mafa. To bolo proste detstvo. Ešte viac ako toto. Mafa, to boli tie najlepšie hry. Proste veľká ružová obrazovka a veľké ružové logo Mafa v takej bubline. Najväčšia zábava bola namíriť myškou na to logo a ono potom sa muselo proste premiesniť, lebo za ním tiež boli hry. Kto si pamätá, ten vie, ale tak chápete takto. Dúfam, že sa nájde človek, ktorý to tiež hrával. A až vtedy sa te mohli spustiť hry, keď bol ten znak vlastne vľavo hore, lebo inak to pripadalo ako true crime. A hej. No, bolo to také proste. Tak. Aha. Toto je strana bracha, dobrá. Proste toto bolo moje videohráčske detstvo. Vlastne od detstva hrávam dosť veľa. No, presne tieto symboly som myslela. Mohli by sme potom tesne pred koncom spraviť, že či ich niekde nájdeme ešte. Akože nemyslím, že sa mi to bude chcieť a nemyslím, že na to nezabudnem, ale to tiež pokročila matematika výrazy, to je si prvá alebo druhá trieda na strednej. Aha, toto sú presne tie ona. Toto bola dračia hlava, dobre, nejaké runy. Ideme hore. Nemyslím, že tu sa niečo dá spraviť. Tu sa niečo dalo spraviť. Tu chce pyramídu, ty mi nič nedáš. Ani tieto symboliky som videla tu na. Hej. Ideme rozpúšťať asi sovu, by som povedala. Podľa mojich neskromných názorov. Priezorov. Tak, poďme na to. Takéto vecičky milujem. Viem, že toto bolo v ďalšom type hier, lebo IO, to bolo proste tiež detstvo. Hej, zase. Veľa detstva som zažila. No. Tak detstvo sa dalo počítať len do 2019 a som mala šťastie, že pre mňa ten čas bol dlhý do 2019. Takže dobre. Už pálime sovu. Sova ozelenela. Sklenená. Dobre vedieť. Čiže kebyže nejaký jebo chytí a šmári ochotník, áno, rozbila by sa a potom by sme sa nedostali niekam. Tu na asi. Jo. Toto bolo ľahké. Áno, pamätám si to. A zase ďalší príbeh. To ma to nudí. Pamätám sa na hry Papas. Tie boli oveľa lepšie. Ale nikdy nikto nedohral tú hru dokonca, pretože po asi 3. dni
alebo ako viem, že prvý deň bol ten, kde boli vlastne iba 2 objednávky. Jedna bola ukážková, ešte tam bola jedna pre toho špeciálneho klienta, hej, to bola klasika, ten začiatok. Ďalší deň, tam boli asi 3 objednávky a potom ten ďalší deň nikto nedohral, mal toľko objednávok, že si to nikdy nepamätal. A pamätám sa, že taktiež nikto si tie objednávky, že nezložil z toho, no, z tej veci proste na tú šňúrku, ako sa malo, ale on to proste nechal na tej veci a podľa toho sa išlo. A hej, toto bolo moje detstvo. Dobre, máme tu aj receptík, to sa mi celkom ľúbi. Poďme dozadu. No super, ďalšie takéto. Aspoň tu už dačo máme. No, vidíme. A netuším, čo ideme z tohto dostať, takže... Je aj tu niečo v studiaku, vtedy tie stránky. Tu je len voda. No, vodu asi nepotrebujeme. Klíče. Takže, no, čeština je pre mňa primeranejšia, prirodzenejšia ako angličtina. Predsa len, no. Tak. Ja som sa narodila v tej dobe, kedy ešte angličtina nebola taká populárna kvázi, akože hej, učím sa to. Ale tak prvotné rozprávky, ja som človek, ktorý vyrastal na Krtkovi, Mašia medvedi po rusky a Vlk a zajac taktiež po rusky. Čiže anglické rozprávky u mňa mínus. Akože najbližšie k angličtine som mala 5-ročná, keď som počúvala Elisa Coopera. Akože hej, to tiež, to proste to je detstvo. Celebrity Crush, Alice Cooper a Twister v ruke proste. Tie také zatočené nahnuky. Ten, kto vie, ten vie. A Kalipo. Ja som dúfala, lávička nejaká. Ja som reálne dúfala, že proste niekto si ešte bude pamätať, že tieto, keď som povedala tej detke predavačke, ktorá bola zrejme mladšia ako ja, že či to chutí ako Kalipo, lebo som videla, že tam má byť jahodové. A Kalipo neviem nikde zohnať. Ako ona povedala, že čo je Kalipo. No hej, dneska som oficiálne zistila, že som stará. No fajn, tak poďme. Aha, tak zvyčok nemusíme hýbať, tak poďme niekam. Ja som vždycky bola na tieto vecičky dobrá. Uvidíme, či stále som. Vidím, že stále som. Časť kruhu. Fajn, tak. Dobre. Ako som sa dostala do hôr. Nemám rada, táto mapka nefunguje. Čo je tady vlastne? Aha, tu treba. Nejdem pozerať 10 reklam, ale toto sa mi kurva nechce robiť. Presne toto. Teraz som bola za kamoškou. Asi viac ich nebude. A ono proste, že aha, pozri, aká skvelá hra, ja som videla a ja som sa na to kúkla. Moja reakcia prvotná bola, že a tebe sa to kamo chce akože robiť, lebo mne ani nie. Nie, že fakt nie, ale fakt nie. On povedal, že to je úplne v pohode a neviem čo ešte, no tak to robí, keď sa jej chce. Mne sa nechce, ja som taký človek. Ale akože celkom pekne to vychádza, keď sa menia tie dvojice takto. Dobre. Hej, výnimočne si nie som istá. Týmito listmi sú stresujúce a ťažké. Dobre, ideme na druhú várku. Fajn. Ešte je tu taká dobrá otázka vlastne, že môžem si odložiť. Ja si môžem odložiť viac ako jeden list, to sa mi páči. Hej, takto som začala.
Som to nespravila dobre, lebo tam zrejme niekde budú, že 3 veci. Som teraz začala. Mohla som mať viac vecí, nevadí. To tuším takto, čo ja robím. Dobre. Toto. Som veľmi lenivý človek, ako mu o chvíľu zrejme zistíte, lebo pilnosť sa veľmi precenuje podľa môjho názoru. Dobre. Tak. Tu táto trávička. Tu je ešte iná trávička. Tiež skvelý myslený. Tak. Tento ide sem hore. Sem príde štvorlístok. Toto. Správne to otočiť a bomba. Koneč. Fuj, toto bolo tak otravné. Áno, nevzala som si ten jeden diel Basilie. Fú, viem, že sa to tak ani nevolá, ale ja to tak budem volať. Lebo áno, mne sa to tak páči volať. Takže hej, viem, že som si to nevzala tú vec, ale tak... Lopatka. Ja som si to proste fakt nevzala. Ja nechcem prísť o svoju sovu, lebo mám taký pocit, že sa už nebude sovovať. Neviem prečo, lebo už to dochádza. Myslím, že o chvíľu už nebudem potrebovať ani nôž. Bo to je strašne také, no... Niekto to pochopí, niekto nie. Dobre, tak poďme. Dobre. Rukavice. Tá bude na túto mandragoru šeja. Mandragora nie je jedovatá, ale nie je spev. Kľúčik. Strašne sa mi páči, že je tu fakt málo vecí na kľúčik. A neviem, prečo som si myslela, že je to zamknuté. Proste som asi mala šťastie. No to zamknuté fakt bolo. Idem fakt, čo si myslím. Ja som to naozaj nehrala, akože. Naozaj ľudia. Dobre, čo treba urobiť s touto pyramídou? No,
Toto bola asi tá najhoršia úloha, ktorú som zažila. 9 patrí pekná korunka. Vidíme, kam nás to pustí. Basilierv. Áno, idem to ešte stále volať Basilierv, lebo áno, mám na to chuť a ľúbi sa mi to tak. Ja idem všetko klikať, lebo sa mi na najvýš nechce rozmýšľať. Tak. Ako vyzerá pre Boha pištoľ tu? Aha, pištoľ. Hrozno. Rúža. Hrozno. Bota. Kaštana múra, už to nemusíme hľadať dobre. Čo nám to dá? Váhy. Dobre. Disk. Lahvička s vodou. Ešte o jedno. Tak. Si to pekne otvoriť. Perl. Myslím, že to bude moja obľúbená hra, lebo sa mi zatiaľ fakt páči táto jednotka. Bo viem, že príbehovky nevždy majú príbeh prvú časť vlastne rovnako dobrú ako tú druhú. A vlastne, ak bude dvojka a vyššie aspoň z polovic taká dobrá, jak je táto, no táto ma zatiaľ fakt veľmi baví, tak to bude fakt super a asi to bude hneď inštalovať. Neviem, že či to príde sem do let's playu, že nakoľko sa mi to bude páčiť. Takže už nemôžem posúvať. Mám strašne veľa týchto vecí. Lahvička s vodou. Už sa to volá mesíčiny, slzy, to je akože fakt super vtipné. A toto idem sem. Poďme sa hrať. To bolo všetko? Keď sa chceme hrať. Flétna a Basilierv. Nie je to Basilierv? Ja viem. Mne sa to tak páči čítať. Áno. Mám takú krásnu typ povahy, hej, viem, no. Proste stáva sa. Som si mala vybrať lepšiu hru. Dobre. Takže toto. To si dáme sem, to ideme pekne pokrájať. Vidíte, toto je to, o čom hovorím. Nezmizol ten nôž. To je strašne emotional damage. Čo je o mnej? Toto je o mnej. A skadiaľ získam o mnej. Ja som blbá. Ja som fakt blbá. Som nebola na druhom stole, ako fakt. Už hotový elixír. Duch hora, by som povedala. Kráľ hora, ale no. Tak. Toto nemám rada. Ono sa mi to nechce proste zmeniť. Tu máš. Nasrep sa. A zas. Hej. Stredoslovenčina, to ti je krásny jazyk. Všetky tieto krásne výrazy. Nárečia. Dobre, som celkom ráda, že to akože skončilo. No. Poďme do zámku.
Čau, sova. Mala som ťa rada. Hej, mám rada takéto zvieratka, no. Tak poďme doplňať. Áno, stále som ešte emocionálne na tom blbo od straty mojej sovy. Ešte tu máme Macíka. Som zvedavá, ako sa to skončí. Taktiež som zvedavá, aká bude bonusová kapitola. Rozmýšľam, že si to zahrám. Uvidím, či to dám potom aj na let's play. Dobre, teraz mesičný puder. Šupinky pekne. Dobre. Dáme sem teraz perla na rade. Mne sa fakt páči, že ak to bolo rozprašené predtým, ako som toho tam pridala ten tlk. Fajn. A pomiešať si. Už to má tak peknú farbičku. A mesačné slzy na vrch. No, už sa transformuje. To je veľmi pekné. Kameň je veľmi divný. Nepáči sa mi. Mesačné slzičky. A sa mi veľmi páči, že sme ani raz nevyužili ešte toto. Fajn, keď tu máme všetko otvorené, tak skúsme hľadať ešte chvíľu. A neviem vlastne, ktoré veci hľadáme a na čo nám sú. Počkať. Skúsim takto pozrieť. Bonusy. Tu sú bonusy. Pekné. Všetky tie hry. Dobre. Skladačky. Takže dáme slimáky, šišky, smrtky a venčeky. No, tak to nemyslím, že nájdeme hlavne tie šišky, nie? Možno sa nám podarí až slimáky, ale tieto venčeky by sa nám mohli podariť. Tak poďme to skúsiť. Dobre, tak poďme les od hora. K nehu vidíme, čo nájdeme. Ešte raz hore. Počkej, som to videla slimáka, tam som videla šišku. Tak toto vyzerá. Moja teória neklame potom na každom tomto obrázku. Jeden, áno. Už máme 6 z 8. Tu sme našli, dobre. Nemyslím, že by bol. Tak toto auto nefunguje. Sa mi zdá, že som sa snažila zobrať. Tu sa pozrime. Poďme sem. Asi sme tu už niečo zobrali. Pozrime loď. Dobre. Asi nič. Takže treba ísť postupne podľa mňa. Už máme 5 z 9. Zase šiška. Takže moja teória je zrejme správna.
Dobre, ďalej. Hej, som ticho zrazu. Fakt sa sústredím nejak na túto hru. Možno som tu už niečo našla. Tu možno ani nič nie je. Nevadí, poďme ďalej. Zdiel sme toho objavili už dosť, keď sa proste sústredíme na toto. Myslím, že tu sme niečo objavili. Možno to objavil aj majiteľ tohto telefónu predchádzajúci. Možno. Asi. Praj ďalej. Toto je únavné. Ja som sa vrátila omylom. Fajn, tak poďme sa pozrieť do duchových hôr. Áno, tady je šištička krásna. Si sme si tu už niečo zobrali. Tak sa mi zdá. Mám taký pocit, že to vyzeralo jasnejšie. Ale tu je ešte niečo. 7 z 8. Páni, ja to fakt chcem dokončiť. Že čo to bude nakoniec. Dobre, poďme ďalej. Tady? Nie. Ja si tiež nič nevidím. Možno ak ste niekto niekde videli, tak môžete mi povedať. Prosím. Lebo ja neviem. Akože to je pekné, že si to všetko prejdeme na záver. Tady je šiška. Svinia. Tu je. Ich tu vidím. Tak. 8 z 9 na šiškách sme začínali, mali sme 3 z neviem koľkých. Dokončíme to asi jednoduchšie ako tie VR-ky, ktoré sme pôvodne chceli. Nie, ešte nejdeme dnu. Ešte nie. Poďme sem najprv asi. Tuto bude dosť ťažké zrejme niečo nájsť. Toto ešte funguje, ale už tam nič nie je. Nič nevidím, asi tu už niekto niekde našiel. Činou to býva tak hore. Čo som si všimla, chcem nájsť aspoň jedných 9 z 9 proste. To ešte môj posledný cieľ, ktorý by som rada splnila. Už nič. Tu je. Ja, 7 z 9. Ďalej. Takže ešte niektoré veci idú. Sa nedá klikať, ale asi nič. Tak sem poďme. Zdá sa mi, že nám stačí nájsť už iba jednu vec. Hoci jakú. Nie je to. Sme asi už niečo našli. Hej, presne, asi v tomto videu dokonca. Nie som samotlivý človek. Dobre, tak ešte sem. Dobre. 8 z 9. Toto mi ide trhať srdce. A v každom z týchto sme niečo našli. Tu sa mi zdá, že sme našli slimáka niekde. Alebo nie. Taký pocit proste, že tu mal byť slimák.
To bola tá katastrofálna hra. Jo, ja som našla ten venček. Získali sme aj nový úspech. Sme milovníci hadov. Spravili sme tie venčeky, akože. Už som si prestávala veriť, že spravíme akurát tie. Sme si teda čo už zobrali. Hej, ja to proste robím. To sme už boli. To je asi všetko. Tak... Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je ich 13 a 8 je 21 a je 34. Dobre, ak je moja teória správna, 8, 9, 8 a 9. 7, tak nie v každom je. Tak je to asi inak. Dobre. Skúsme pozrieť, čo je toto. Aha, to je takýto typ skladačky. Sa mi veľmi páči. No nevadí. Poďme dohrať tú hru. Poďme to oficiálne dohrať. Poďme posypať tú sochu týmto modrým svinstvom. Tak toto bude efektné. Jo. No tak, osloboď sa, démon. Akože nemyslím to v nejakom satanistickom význame, ale však niekto musí ísť aj do ďalšieho dielu, nie? Tento let's play má 2 hodiny. Taký zlý pocit. Dobre, to decko bolo desivé. Raz je desivá len tá žena. Dobre. Teraz sme pred tým jadomčekom. OK, toto nie je len bad twin. Toto je aj škaredý twin. Teraz ideme cez ten strom. Áno, z ktorého sme prišli. A to je koniec. To je koniec. Mne sa strašne páčilo, ako to vyzeralo to mestečko. Tak si je koniec tohto let's playa. Môžeme dať ešte ďalšiu misiu, ale nemyslím, že už sa dostaneme tak ďaleko. My sme pozbierali všetky tie, ale musíme sa dostať do zámkov. A ešte to možno vidíme na 4. diel na bonusovku, ak sa mi niekedy bude chcieť. Ale no tak uvidíme. Zatiaľ sa lúčim, ešte viem určite, že sem príde pre vás veľmi podstatný zrejme podcast o Wednesday. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Dúfam, že sa vám páčilo toto video, ktoré som ja bohužiaľ natiahla mojou zvedavosťou, lebo som chcela dohľadať to, čo nám predošlý majiteľ môjho telefónu zanechal. Chcela som odomknúť tie skladačky, áno, už aj môj mobil mi hovorí, že by som asi mala skončiť tento let's play. Ale ja dúfam, že na našom kanáli Beetlejuice sa ešte uvidíme. Veľmi pekne ďakujem. Tieto 3 diely boli fakt fajn. Napíšte do komentára, akú hru skúsime na budúce. Tak ahojte. Lúči sa Vinona.